Kapitola 8. List som poskladala a založila som si ho do bandáže na nohe. Potom som opatrne zobrala do rúk koláčiky a ponúkla som Ivajla. Ochotne si zobral a obaja sme sa z chuti zahrízli. Na chvíľu som sa na ňo dívala. Pozeral do zeme, ako keby veľmi hlboko premýšľal. Zrazu pozdvihol zrak a pomaly začal. Felan, ja... Nestihol dokončiť, pretože zazrel armoru, ktorá sa k nám blížila. Nerada vás ruším, ale už by ste si mali zľahnúť. Je neskoro a vrabec hundre na celé táborisko, že nemôže spať. Povedala Armora, zobrala ma za ruku a jemne ma ťahala späť do lakrimy. Ivajlo si povzdychol a pomaly sa vybral za nami. Armora ma veselo viedla k svojej nore. Zaujímalo ma, čo sa mi Ivajlo odhodlával povedať. Vošli sme dnu. Malú miestnosť preplnenú knihami osvetľovali 3 sviece na nízkom pracovnom stolíku. Bola útulná a príjemne voňala drevom a bylinkami. Na konci izbičky bola posteľ pre jedného, vyzdobená lúčnymi kvetmi. Zo stropu viseli papierové modely drakov, jemne hojdajúce sa vo vánku. Armora sa usadila na vankuš pri stole a mne ukázala prstom na posteľ. Vítaj v mojom kráľovstve, Felan. Cíť sa tu ako doma. Ďakujem, máš to tu krásne. Obzerala som si staré knihy v policiach. Už si všetky prečítala? Asi 100-krát. Čítam ich od malička. Zbierka sa mi rozširuje len pomaly, a to vďaka Ivajlovi, ktorý mi nosí knižky zo Silpalu. Mám tu aj pár vašich učebníc. Postavila sa a podišla Jona k polici, kde sa začala prehrabávať. Aha, bylinkárstvo pre 2. ročník. Veľmi užitočná vec. Učila som z nej celú lakrymu, rovnako ako aj z veľkej knihy sebaobrany. Tá nám veľakrát zachránila krk. Armora, naďalej fascinovaná jej vlastnou zbierkou, nakoniec vybrala z regálu starú knihu potiahnutú kožou a s pozlatenými stranami. Sfúkla z nej jemnú vrstvu prachu a otočila mi ju prednou stranou. Záhada nebeského kameňa, prečítala. Také niečo existuje? Odkiaľ ju máš? So záujmom som v nej začala listovať. Nemala autora a mnoho strán z nej bolo vytrhnutých. Našli sme ju s lakrymou tu v horách, bola len tak pohodená v kríkoch. Ako si iste všimla, 1/3 knihy chýba. Domnievame sa, že ju ešte pred nami čítali oni. Zaujímalo by ma, čo sa v nej nachádzalo a kto ju vlastne napísal. Vyzerá to ako denník. Tá kniha bola veľmi zaujímavá, plná krezieb a poznámok o nebeskom kameni. Dokonca sa mi zdalo, že niektoré znaky sú mi veľmi známe. Na okraji prvej strany bolo nakreslené maličké pierko. Mala som pocit, že vo mne ustúpila únava a chcela som ten denník preštudovať celý. Armora ma však zastavila. Asi som ťa príliš navnadila. Prečítaš si to zajtra. Myslím, že ostatní už dávno spia a ja ťa tu ešte zdržujem pred spánkom. To je v poriadku. A ďakujem za to, že si mi ukázala ten denník. Poďakovala som sa a neochotne som šla k posteli. Armora sa usmiala, sadla si ku stolu a začala si čítať. Ja som vklzla do postele a pomaly som začala upadať do hlbokého spánku. Som na lesnej čistinke plnej zlatých kvetov. Zapadá slnko a obloha naberá ostročervenú farbu. Obzerám sa vôkol seba. Zrazu sa pri mne objavia 2 čierne siluety. Jedna z nich chytí do rúk suchú halusku a začne písať do hliny pred mojimi nohami. Je to kresba. Pierko z denníka. Potom sa siluety pomaly rozplývajú, priesvitnejú, až úplne zaniknú. Vydesená bežím z čistinky smerom na sever. Na okraji lúky zbadám Armoru. Vo vlasoch má zlatý kvet. Podá mi kvet a poboská ma na ústa. Ja jej bosko opätujem. Berie ma za ruku a ukazuje mi smer. Okamihu sme na vrchu vodopádu a ja mám nutka neskočiť. Prekonávam zvyšok strachu a skáčem do tmy. Tma ma začína obklopovať a strach sa mi vracia. Nemôžem dýchať ani kričať. Pomoc! Kričala som spotená zo sna. Felan, čo ti je? Rozbehla sa ku mne vyplašená Armora a podávala mi čbán s vodou, položený pri posteli. Bol to len sen. Len sen. Zadýchaným hlasom som vysvetľovala sama sebe. Pomaly som sa posadila a napila som sa vody. Armora vyzerala veľmi ustráchane. Pýtala sa, čo to bol za sen, no nechcela som jej o ňom hovoriť. A tak som sa poďakovala za vodu a znova som si ľahla. Jej to však nedalo. Pritiahla si k posteli vankúš a knihu a nastojila na tom,
aby bola pri mne a dávala pozor. Bolo vidieť, že nikdy nesnívala a bála sa, aby mi náhodou ten sen neublížil. Stojím v tme a nič nevidím. Vystieram ruky pred seba a snažím sa nahmatať niečo pred sebou. Bezradná blúdim temnotou a potichu si opakujem, že nemám strach. So slzami v očiach si však po chvíli líham na zem a pomaly sa vzdávam. Z čierneho stropu začalo presvítať slabé svetlo. Postavila som sa, utrela som si slzy a sústredila som zrak na otvor, cez ktorý sa ku mne dostali slnečné lúče. Štrbina sa pomaly začala zväčšovať a miestnosť zaplnilo oslepujúce svetlo. Zbadala som tam hore bytosť. Aj ona si všimla mňa a zoskočila za mnou. Vlk, Ivajlo. Neboj sa, Felan, už som pri tebe. Zobudila som sa s východom slnka. Asi som ešte v noci hovorila zo sna, lebo Armora ležala pri mne s hlavou opretou o moje plece. Keď videla, že sa rozliadam po izbe, povedala: už si hore? Musím uznať, že máš veľmi dobrodružné sny. Skoro ti závidím, že môžeš spať. Kľudne by som si to s tebou vymenila. Usmiala som sa a v duchu som si rozoberala celý sen. Ivajlo ma zachránil z tmy, bez nádeje. Prečo práve on? Keď som sa prebrala, išla som s Armorou do lesa nazbierať drevo na oheň. Ostatní sa tiež pomaličky prebúdzali a zhromažďovali sa okolo pahreby. Niektorí sa šli osviežiť k jazierku a niektorí ako Vrabec a Ivajlo vybehli na lov. Celé ráno som popri svojej činnosti premýšľala nad dnešným snom. Armora videla, že nie som v poriadku a tak stále vyzvedala. Nakoniec som ustúpila a všetko som jej porozprávala. Zaujímavý sen. Myslíš si, že by to mohla byť nejaká predpoveď? Neviem. Asi. Je to iný sen, než sa mi zvykne snívať. Chápem. Inak tebe sa páči Ivajlo? Vyzvedala Armora. Čo? Ako si na to prišla? Jasné, že nie. Zmetene som pozerala všade, len nie jej do očí. A ja sa ti páčim? Bavila sa na mne. Na to som ju jemne štuchla do pleca a spolu sme sa rozbehli späť do táboriska. Tam pripravovali ulovené zajace na raňajky a Mimi spolu s neznámou mladou slečnou niesli od lesa kôš ovocia. Keď si ich Armora všimla, vzdialila sa od nás smerom k jazierku. Mimi za mnou pribehla aj s dievčinou. Dobré ránko, Felan, už si sa spoznala s Eden? Hodila Mimi dlhovými vlasmi a podala mi do rúk Edeninu ruku. Mala jemne zelenkavý odtieň, rovnako ako jej bosé nohy. V tmavých vlasoch mala zamotané listy a celé jej oblečenie pozostávalo len z ohybných vrbových prútov, preto pôsobila veľmi sporo odeto. Vyzerala však, že jej to nevadí. Neprítomne sa pousmiela. Teší ma, deva spanilá. Eden, meno moje. Akože zvú ťa, tebe srdcu blízky? Ahoj Eden, som Felan. Mierne šokovaná som povedala. Felan, krásne to meno. V jazykoch dávno zabudnutých to značí malé vlča. Jabloň na okraj čistinky mi ťa spomínala. Jabloň? Nechápala som. Si prekvapená? Eden sa vie rozprávať so stromami. Je to úplne skvelé. Všetky stromy jej vďačne dávajú svoje plody. Pridala sa Mimi. A nie len to, milá Mimi. Každý strom to osobnosť. Spevavým hlasom dodala Eden a tanečným krokom sa rozbehla k lesu. Ja som ju sledovala s pootvorenými ústami. Mimi sa nahlas rozosmiela, potom zacítila vôňu raňajok a tak ma zobrala k ohňu. Tam už sedeli Ivajlo, Vrabec a Armora, ktorá vyzerala trochu nazlostene. Pozdravila som sa s chalanmi, tí mi dali do ruky pečenú zajačiu nohu a šla som za ňou. Čo ti sadlo na nos? Zisťovala som od Armory. Už ťa zoznámili s tou zeleninou? Otrhla pohľad od knihy. Eden, myslím. Áno, je zaujímavá. Máš niečo proti nej? Videla si ju, je úplne mimo. Zelenačka si myslí, že pojedla všetku múdrosť sveta. Stále mi kafre do remesla, neuznáva techniku ani zbrane, len objíma stromy a hlása večný mier. Keď bol Vrabec na prahu smrti, chcela, aby sme mu len dávali obklady a spievali mu pieseň pokoja. Nebyť mňa, tak tá hlupania zaspieva Vrabcovi na cestu do pekla. A vždy, keď sa chystáme do boja proti ním, tak ona len prehovára stromy, aby nás ukryli vo svojich korunách. Žiadny útok. Asi viem, ako to myslíš, ale nenapadlo vám vaše schopnosti sklbiť dokopy? Uvažovala som nahlas. S ňou? Nikdy. Skoro zabila Vrabca a za vinu to dáva mne. Nikdy, opakovala Armora. Nechcela som ju ďalej dráždiť, poďakovala som sa za rozhovor, odhrízla som si zo zajaca a vrátila som sa k zvyšku lakrimy.
Mimi veselo tancovala okolo ohňa a vrabec sa pretlačal s Ivajlom svojou mechanickou rukou. Uvedomila som si, že som dnes ešte nevidela Puffyho. Asi mu zachýbal domov a zaletel na návštevu. Ako som sa prechádzala popri jazierku, začala som Ivajla, ktorý podľa vrabcovho sklamaného výrazu vyhral v pretlačaní. Vážené lakrymargenty, ak ste všetci pripravení, dovolil by som si zahájiť dnešný tréning. Takže bežci, skokani a špióni za mnou. Bojovníci, letci a lovci za vrabcom. Felan, pôjdeš so mnou. Vzhľadom na to, že nemáš žiadne zvláštne schopnosti, vycvičíme ťa na špiona. To sa mi však nepozdávalo. Ivajlo, ja chcem bojovať, vyhrkla som. Felan, nie, nezvládneš to, oponoval Ivajlo. Tak mi skús veriť, prosím, ešte si nevidel, čo dokážem. Vrabec sa zasmiel. No tak, nechaj ju, vlčík, vyzerá, že má radšej mňa. Ivajlo sa škaredo zadíval na vrabca, ale nakoniec privolil. V poriadku, ale daj na ňu pozor. Sľúbil som jej babičke, že sa Felan nič nestane. Koniec 8. kapitoly.